Pozdravujem vás priatelia v túto vianočnú dobu 23. decembra, deň pred Vianocami, akurát to tak vyšlo. Verím, že teraz veľa ľudí akurát možno pomáha s varením, alebo nejakým spôsobom pomáha možno s upratovaním, s prípravami na zajtrajšie Vianoce. Ale livestream Alchymie úspechu je tu znova a každý týždeň streda o 18. Takže priatelia, vítam vás tu a moje meno je Pavol Meriansky. A ja som sa rozhodol, už minulý týždeň som to vravel, že na prvom streame som vravel, že akým spôsobom chcem vlastne robiť tieto live streamy, tieto hodiny online live streamy, pretože alchymia je veda, ako premieňať rôzne kovy na zlato, a alchymia úspechu je to, ako premieňať svoj život na zlato. Priatelia, takže poďme si spolu premeniť svoj život na zlato spôsobom takým, ako nám to nikdy nikto neukazoval. V žiadnej škole, v žiadnej škôlke, väčšina rodičov podľa mňa tiež nie, alebo boli vychovaní ešte možno v socializme. A teda je to spôsob, ktorý podľa mňa je už na tejto planéte tisíce rokov, 10 000 rokov, len ľudstvo na to, buď na to zabudlo, alebo možno na schvál si to ľudia nehovorili, tieto princípy a tajomstvá, ako správne žiť. Akým spôsobom si vytvárať život, aký chceme, akým spôsobom si môžeme vytvoriť zo života raj. A záleží to, priatelia, len a len od nás, akým spôsobom sa my, akým uhlom pohľadu, akým spôsobom si my vytvárame svoj život. Takže som chcel spraviť taký vianočný live stream ohľadom teda alchymie úspechu, ako žiť Vianoce každý deň, pretože Vianoce, priatelia, by mali byť teda sviatkami pokoja, hojnosti, rodiny, šťastia, spolužitia. A ja sa pýtam, že prečo by nemal byť taký každý deň? Prečo nám niekto predurčil, že proste sviatky pokoja, radosti a hojnosti majú byť len 3-4 dní v roku? Prečo si takýmto spôsobom vlastne my vytvárame isté obmedzenia, ktoré nám potom vytvárajú celý život, formujú celý život. Tak sa pýtam, prečo si nespraviť Vianoce každý deň? Znení toho nie je, že sa obdarovať darčekmi, ale dávať seba. Dávať zo seba to najviac ľuďom, pretože ten, kto najviac dáva, najviac dostáva. Tam to začína a končí, sa dá povedať. Čiže žiť hojnosťou, prosperitou, zdravím, každý deň, 365 dní v roku, a nielen na Vianoce, kedy nám to niekto povie, že teraz buďte spolu a buďte šťastní a obžerte sa, ale niečo v tomto zmysle. Čiže dovolte mi, aby som zazdielal obrazovku a privítal vás tým v Alchymii úspechu. Hello! Dúfam, dajte mi kľudne do chatu vedieť, že to pripojenie je o dosť lepšie ako minule, že nesekám, lebo aj som sa tak zariadil. Nastavil som si lepší internet, tak dúfam, že to sekať nebude, priatelia, že si to naozaj všetci spolu užijeme. Čaká nás cca hodinka alchymia úspechu, možno trošku viac, chcem to trošku dneska tak obšírnejšie rozobrať a dúfam, že si to zoberete čo najviac. A vidím, že sa tu pripojujú ľudia z rôznych kútov. Kľudne môžete napísať, odkiaľ sa pripájate. Ďakujem za feedback, že to neseká, že je to lepšie, tak to som naozaj rád. Nie je to úplne dokonalé, ale bude to ešte lepšie, pretože si chcem kúpiť mic. Takže ten zvuk bude ešte lepší, zvukovú kartu. A alchymia úspechu dnešného dňa, priatelia, bude práve to o tom, že ako si my vytvárame život pomocou mysle. To je samozrejme základ alchymie úspechu. Ale hlavne o tom, že blížia sa Vianoce a mnoho ľudí očakáva, čo si nájde pod stromčekom. A ja vás vyzývam všetkých, priatelia, a potom vás vyzvem ešte raz na konci, aby sme takýmto spôsobom mohli žiť každý deň. Ukážem vám dneska princípy myslenia, princípy nastavenia mysle, aby ste si mohli priťahovať do svojho života čokoľvek chcete každý deň, ako keby boli Vianoce. Základná otázka, ktorá z toho pramení, je, čo naozaj chceš. Daj si túto otázku sám. Čo naozaj chceš? Čo čakáš od života? Málo ľudí
vie úplne presne takto vysypať z rukáva najviac alebo najdôležitejšie veci podľa nich, čo naozaj chcú. Takže priatelia, kľudne vyberte si nejaký papier, pero, môžete, nemusíte, ak nechcete. Ja vám to ale odporúčam, pretože zapájate tým pádom viac zmyslov a napíšte si, čo naozaj chcem, pretože teraz sa aj končí rok a vy si môžete napísať svoje ciele a píšte si ich v prítomnom čase. Napríklad, som zdravý, šťastný a priťahujem do svojho života hojnosť, prosperitu a pozitívnych ľudí. Napríklad, môj biznis prosperuje, stále viac a viac rastie. Napríklad, áno. Čiže, čo naozaj chceš, to si definuj práve tu a teraz. Nie zajtra, nie o týždeň, teraz. Pretože život sa odohráva tu a teraz a ten, kto jedná tu a teraz, kto rozhoduje tu a teraz, tak tomu patrí budúcnosť. Ten, kto to odkladá do budúcnosti, tak navždy bude celý svoj život odkladať len do budúcnosti. Takže priatelia, kľudne si napíšte, čo chceš od života práve tu a teraz. Je to dosť dôležité, ja to vnímam naozaj ako veľmi dôležitú súčasť procesu tvorenia. No a veľa ľudí to nevie ani, ale väčšina z nás, alebo podľa mňa možno aj každý, v podstate hľadá v živote lásku. Uznanie, prosperita, hojnosť. Jedným slovom láska. Pretože keď sme boli malé deti, boli sme úplne odovzdaní celému životu a zatiaľ sme vôbec nevedeli nejaké možnosti, ktoré nám svet poskytuje. Nevedeli sme nič o živote a všetko toto nám poskytovalo a poskytuje v podstate naše okolie. Keď sme boli malí, tak sme dychtili potom, aby sme mali lásku a sme ju dostávali, ale zároveň sme dychtili aj o tom sami seba prekonávať. Každý deň prekonávať. Každé dieťa nepozná to, že proste sa nejakým spôsobom vzdáva. Pretože inak by deti sa nikdy nenaučili chodiť. Proste vždy túžili potom seba prekonávať a ísť ďalej, nevzdávať sa. Preto sa naučili rozprávať, preto sa naučili chodiť. A kde sa to zlomilo? Prečo väčšina populácie ľudstva už nemá tendenciu prekonávať sa? Je to aj kvôli tomu, že školský systém, celkovo systém spoločnosti nám ukazuje vždy tú cestu pohodlnosti systému. To znamená, že pre systém nie je úplne perfektné, aby jednotlivci dosahovali ciele, pretože inak by to pre systém znamenalo zánik, záhubu, pretože by už to nebol systém. Každý by si dosahoval to, čo chce v živote a tým pádom by sa systém rozpadol. A práve takýmto spôsobom nás od malička už rodičia vedú, že treba byť v kolektíve. Áno, to je pravda, určite s tým súhlasím doteraz. Ale sú isté veci, ktoré nám vravia, že povieme rodičom, učiteľom na základných školách alebo v škôlkach, že čo chceme v živote robiť. A veľakrát nám povedia tí ľudia, že no ale tak to je dosť ťažké, nemyslíš? A dovtedy sme výraz, čo je ťažké, nepoznali. Keď sme sa naučili chodiť, naučili sme sa rozprávať, prečo by malo byť ťažké dosiahnuť nejaký cieľ, ktorý mám v budúcnosti? Prečo by to malo byť ťažké? Asi to nie je až také ťažké, ale my sme im uverili, lebo sme boli deti. Boli sme deti a úplne slepo sme verili tým dospelým ľuďom, či už teda rodičom, starým rodičom, učiteľom, vychovávateľom a tak ďalej. Verili sme im a uverili sme im a za každým, keď sme počuli takúto nejakú opinión, čiže nejakú úvahu, tak sme jej uverili a spravili sme dohodu. A s kým sme tú dohodu spravili? Sami so sebou, priatelia. Sami so sebou sme spravili tisíce dohôd, ktoré si ani nepamätáme, ale pamätá sa si ich naše podvedomie, ktoré ako zázrakom, keď niečo chceme spraviť, tak zazvoní na obrovský zvonec a povie, tu nemôžeš, to si spravil dohodu, že na toto nemáš. Alebo toto nesmieš. Alebo ty si zlý. Nemôže byť dobrý, nemôže byť láskyplný, ohľaduplný, veď si zlý. To ti povedali tisíckrát, keď si bol malý, malá. Takže to, čo reálne ľudia hľadajú, priatelia, je láska. Ale láska samotná z pohľadu rozumu
je tou najnelogickejšou a najnezmyselnejšou vecou, ktorú môže rozum spoznať. Pretože láska nemá žiadny cieľ. Láska je proste niečím za myslou. Nemôžete láskou oceniť niekoho. Ak chcete myslou niekoho ľúbiť, tak to nejde, neexistuje. Jediné, čo mysel vie, je popierať lásku. Mysel vie zostrojiť atomovú bombu, vie vylúštiť krížovku, vie uvariť perfektný obed. To všetko mysel vie. Ale čo nevie mysel, nevie prežiť v prítomnosti za niečím, za myslou, čiže nejaká vedomá alebo vedomé vnímanie. A láska môže byť vnímaná iba vedomím, nikdy myslou. Takže z pohľadu mysle je láska nezmyselná. Áno, preto veľa ľudí dáva prednosť dosahovaniu cieľov pred tým, aby vlastne pociťovali lásku. Ale úplne zabudajú tým, že s tou láskou, s tou energiou hojnosti, energiou vďačnosti, energiou rozdávania sa, čo je láska tiež, dosahujú tie ciele extrémne rýchlejšou rýchlosťou. Ani si to nevedia predstaviť. No. Takže na úvod som chcel povedať niečo o tom, ako vnímam ja z tých literatúr, ktoré čítam. Niektoré knižky som si pre vás aj priatelia prichystal dneska. Ako si správne prijať od Piera Franka, napríklad Alchymia hojnosti, kniha, ktorá mi zmenila život. Ako si spolu vytvárame svoje životy. Dobre, kľudne si to potom môžete pozrieť do záznamu, lebo to bude na YouTube vložené, že aké knihy sú to. Tých kníh tu mám oveľa viac na tejto poličke, ale dneska som vybral práve tieto pre nejakú inšpiráciu, priatelia. A teraz sa poďme presunúť k tomu, ako si vytvárame bohatstvo, pretože Vianoce sú aj sviatkom bohatstva, kedy si dovolíme viac ako iný deň roka, kedy máme byť proste k sebe milí, máme žiť v hojnosti, prosperite, zdraví a bohatstve. Čo je v podstate jedno slovo hojnosť. Veľakrát sa ale stáva, priatelia, že práve tento paradox, chudobný bohatý a bohatý chudobný, ako to chápete vy? Chudobný bohatý a bohatý chudobný. Je to taký paradox. Pretože bohatstvo samotné ako majetok nejaký slúži ľuďom. Slúži. Je to perfektný sluha, ale zlý pán. A keď sa ľudia stanú otrokom toho materiálneho sveta, tých majetkov, a zabudnú rozdávať seba, dávať seba, stanú sa chudobnými, ale duševne chudobnými. A naplňajú si svoj život tými radovánkami, krátkodobými radovánkami, ktoré poskytuje práve ten hmotný svet, ten majetkový svet. Ale je to veľmi krátkodobé, krátkozraké, naozaj není to cesta, ktorú by vydržal dlho robiť nejaký človek. Preto mnohokrát tá hojnosť nespočíva len v tom mať majetky, vrtuľníky, vily, autá. To je všetko pekné, ale je to len štvrtina z toho výrazu hojnosť. Tým výraz hojnosť znamená aj mať perfektné vzťahy, láskyplné vzťahy, kde sa ľudia navzájom podporujú. Je to aj samozrejme o tých majetkoch, je to aj o tom, že kde sa človek činí, že robí niečo s vášňou, pomáha druhým, dáva seba druhým. Áno. Čiže je tam tých aspektov oveľa viac. Čiže preto sa veľakrát stáva, že bohatí sú chudobní. No a tí chudobní, čím sú bohatí? Práve tým, že oni stále majú nádej. Tí bohatí ľudia už nemajú nádej, pretože už všetko skúsili. Majú všetky ten majetok a všetky tie veci, ktoré si môžu kúpiť. Teraz hovorím naozaj o miliardároch, milionároch. Nie o nejakom človeku, čo zarába 10 000 eur mesačne. To asi nie je úplne bohatý. Ale naozaj o takých, čo už si všetko môžu kúpiť, úplne skúsili, úplne všetko a všetky ten majetok majú na to, aby im pomáhal krátkodobo od tej bolesti a tej duševnej bolesti. Že v podstate majú všetko a zároveň nič.
Ale tí chudobní, tí majú stále nádej, že sa im budú mať lepšie, jedného dňa, že sa budú mať lepšie, ale tiež to robia zlým spôsobom, pretože to tiež nie je bohatstvo. Tiež to je len jeden ten aspekt toho bohatstva. Áno. Čiže peniaze, skvelý sluha, zlý pán. Dneska som sa rozprával cez Instagram, sme si poslali hlasovky, s tým mladým chalanom, ktorý vravel, že mne je dobré, ja nepotrebujem veľa peňazí, alebo niečo v tom zmysle. A ja som na to napísal, že pozor na to, aby si sa neobmedzoval. Aby si sa neobmedzoval tým, čo hovoríš. Pretože veľa ľudí, s ktorými sa stretávam, mi hovoria často, že mne je treba veľa peňazí, ja rád len cestujem, na to mi stačí. Dobre, v poriadku, ale poďme sa na to pozrieť z tej druhého uhla pohľadu. Keby si mal viac peňazí, môžeš viac cestovať. Môžeš navštíviť všetky mesta na planéte, všetky miesta na planéte. Ale ľudia mi vravia, ja rád pomáham ľuďom, mne to stačí, že takto žijem, že zarábam toľko to. Ale keby si zarábal viac peňazí, mohol by si pomôcť celej planéte, vyrobiť nejaký ekologický projekt, proste financovať nejaké očisťovanie pralesov, čokoľvek. Čiže vlastne takýmto spôsobom sa ľudia veľmi, veľmi obmedzujú tým, čo hovoria. A práve paradoxne tí ľudia, čo majú najmenej peňazí, najviac na ne myslia. Tak to naozaj je, pretože cítia ten nedostatok toho. Ale v spoločnosti nejakých vplyvnejších ľudí, ktorí majú tam to viac, zarábajú viac, tak alibisticky veľakrát povedia, že však mne to stačí. Alebo že ja mám iné hodnoty. To tiež nie je bohatstvo, lebo tam chýba ten jeden aspekt proste toho, že keď niečo chcem, tak si to môžem dovoliť. Áno, ale chcem to naozaj s nejakým úmyslom, nejakého vyššieho dobra, ale nemám na to peniaze, tak smola proste, tak ako čo teraz. Čiže je dobré, keď sa človek na to pozrie z toho uhla pohľadu, že peniaze sú perfektný nástroj a nie sú zlé. Peniaze sú perfektný nástroj. Samozrejme, keď niekto nadobudne peniaze tak, že ich ukradne, alebo okradne celé štáty, alebo proste nejako ich nekalo získa, tak samozrejme, že to získa z energie, strachu. Čo iné sa môže zrodiť z energie strachu, ak nie len strach ďalší. Tak preto ľudia vravia, že keď je veľa peňazí, tak to sú samé starosti. Naozaj? Asi poznáš len takých ľudí, ktorí tie peniaze získali nejak nekalo. Alebo možno ty si o tom presvedčená, že len takým spôsobom sa dajú získať peniaze. Ale keď sa peniaze doslova získajú láskou, tým, že proste pomáhame druhým, že budujeme niečo, spolu tvoríme niečo, to je úplne iná energia. Z takej energie sa môže zrodiť len niečo zase ešte lepšie. A práve paradoxne 95% populácie ľudstva, priatelia, žije tým takým dosť low life životom a ani sa nejako, možno sa pokúšajú aj nejakým spôsobom vytvoriť nejaký perpetuum mobile ohľadom peňazí, ale nejak sa im to asi nedarí, pretože nemôžem predsa zo stromu alebo zo semienka, nemôže vyrásť strom, keď ho zalievam kyselinou, to semienko. To proste nejde. Áno. Čiže veľmi dôležité je aj uvedomiť si to, že ak chcem nástroj, peniaze využívať správne, tak by som si najprv mal prečítať návod ako na to. Veľa ľudí sa dneska hrnie do podnikania, do rôznych vecí, chcú zarobiť peniaze. Dneska vidno, ten Instagram, Facebook je preplnený ľuďmi, ktorí robia rôzne veci na to, aby sa začali živiť alternatívnymi zdrojmi príjmov ako influenceri, ako dajme tomu takíto youtuberi, i keď ja sám seba nepovažujem za jedného youtubera. Ale možno na to nemajú úplne perfektný návod tí ľudia. A preto veľakrát, prečo 95% podnikateľov do 5 rokov skrachuje úplne? Zoberú si obrovské úvery na svoje podnikanie, dajme to nejaké reštaurácie, autoservisy a tak ďalej. A oni skrachujú do 5 rokov. Ako to je možné? No lebo nemajú ten správny návod, nemajú ten nástroj, tie peniaze, ako ich získať. Ako získať ten nástroj, čo sú ten peniaze. Nevedia ho správne používať. Keď chcem postaviť skriňu a mám len samé laty, šroby a podobne, tak si pozriem návod, ako sa to robí. Čiže vlastne využívať peniaze smart. To znamená, že keď chcem získať pasívny príjem,
tak sa zaujímam o ten pasívny príjem od ľudí, ktorí to už reálne majú, nie? Od nich sa to naučím. Nebudem o tom predsa diskutovať s chlapmi v krčme, alebo s nejakými chlapcami, ktorí zarábajú 500 eur mesačne a budeme s nimi diskutovať, či mám začať robiť tento pasívny príjem alebo nie. Dáva to zmysel? A bohatí ľudia majú bohatstvo v sebe. Ako to je možné? Pretože si ho prenášajú energeticky ďalej už po generácie. Pretože tá hojnosť, ktorú majú, oni vibrujú na veľmi vysokých energiách, veľmi vysokých frekvenciách. Ich mysel, celkové vyžarovanie, každý predmet, všetko, aj bunky, aj atómy majú určitú frekvenciu. Áno. Orbitály majú iné frekvencie zase. Všetko má frekvenciu, aj celkovo človek zo seba vydáva nejakú frekvenciu. Ak má ten človek veľmi nízke frekvencie, tak určite k sebe nepriťahuje žiadne bohatstvo. Ak človek rozmýšľa o tom, že nemá peniaze, tak vychádza z toho nedostatku, z tých nízkych frekvencií, tak si priťahne do života zase čo? Zase tie nízke frekvencie. Určite si tam nepriťahne žiadne vysoké frekvencie. Čiže ak teraz máme cez Vianoce žiť ako bohatí ľudia, poďme sa naučiť, aby sme tak žili každý deň. Aby sme každý deň cítili tú prosperitu, tú hojnosť, ten mier, harmóniu, lásku. Ako? Na to. Stačí, priatelia, počúvať svoje pocity a hlavne vedieť, čo presne chcete. Napísali ste si, čo chcete naozaj? Čo naozaj chcete? Keď sa to pýtam ľudí, čo naozaj chcú, tak mi to nevedia ani povedať, pretože nad tým nikdy nerozmýšľali, ako to je možné. Oni len plávajú životom. A ja som dával pred chvíľou, pred pár dňami, príbeh na Alchymii úspechu na Instagram, že len mŕtve ryby plávajú s prúdom. Dokonca aj rôzni interpreti rapoví to takýmto spôsobom vraveli, keď dosahovali svoje ciele. Ísť proti prúdu znamená neísť so stádom, ísť si vlastnou cestou. Dobre, a čo ak práve tá cesta, ktorou idem, ktorú iní hovoria, že idem proti prúdu, teda že idem proti prúdu, čo ak práve tá cesta je cesta najmenšieho odporu a tá ich cesta s prúdom je cesta najväčšieho odporu? Čo ak to takto naozaj je? Čiže bohatí ľudia nosia bohatstvo v sebe. To znamená, že oni vyžarujú zo seba bohatstvo a nepripúšťajú žiadnu chudobu. Do svojho života nevpúšťajú žiadnu chudobu. Veľa ľudí vyhľadáva motiváciu. Takisto aj ja vyhľadávam motiváciu. Častokrát práve mi pomôže prečítanie si nejakej dobrej literatúry. Určite nie nejakého románu, ale skôr nejakej náučnej literatúry. Tak to mi naozaj pomáha. Rád sa inšpirujem ľuďmi, ktorí už takéto veci dosiahli a dosahujú. A práve tá motivácia, som si uvedomil, že to je únik. Už teraz vieme, aj minule som to hovoril na streame, že život plynie tu a teraz. Ani minulosti, ani budúcnosti. Ale ak chceme si do života pritiahnuť naozaj tú hojnosť, prosperitu, zdravie, harmóniu, tak musíme začať tu a teraz, pretože tu a teraz z prítomnosti si tvoríme budúcnosť. Tu a teraz. A mysel nedokáže, ak som vravel, žiť tu a teraz. To dokáže iba vedomie. Ale môžeme to prepojiť, spojiť, užívať si tento okamih a užívať si vizualizáciu, dajme tomu, nejakého cieľa. Ale užívam si to tu a teraz, nie za sekundu, nie za minútu, nie za rok. Teraz. A práve veľakrát tá motivácia, tá únik od reality, alebo od toho, čo je tu a teraz, tak nazývame realitu, to je tu a teraz, prítomnosť. To väčšinou je ten únik. Áno? To znamená, že bude mi lepšie o rok. Už sa teším o rok, keď budem tam. Už sa teším, keď skončím vysokú školu. Už sa teším, keď skončím strednú školu. Teším sa, keď dostanem lepšie zamestnanie. A neteším sa teraz z tohto okamihu, keď teraz moje srdce a plúca žijú a dýchajú a búchajú a všetko robia. Prečo nie? Prečo to tak je? Treba sa naozaj zamerať na to, čo chcem a užívať si, ako som minule na minulom streame hovoril, mať radostné očakávanie, užívať si to, že už to ide ku mne. Tu a teraz to už plynie ku mne, lebo tu a teraz som sa rozhodol, že tieto veci, čo chcem, že ich naozaj aj dosiahnem. A robím preto aj samozrejme adekvátne kroky. Takže to naozaj je dosť dôležité, priatelia, určite si všimli, že
veľa autorov kníh, napríklad ako aj Eckhart Tolle, z knihy Sila prítomného okamihu hovoria práve o tom, že tu a teraz, prítomnosť, to je to, na čom záleží. Čiže priatelia, vyzývam vás, žite čo najviac prítomnosťou, tu a teraz. Nehľadajte únik, lepší život niekde v budúcnosti. Tu a teraz si vytvárate lepší život. Keď robím niečo, tak si vytváram lepší život. Tu a teraz to robím. A takisto nehľadajte nejaký spomienkový optimizmus, ako to nazývam. Spomienkový optimizmus je to, že ako bolo dobre, keď vtedy, Ježišmaria, v 93. Tak to tiež určite nie je úplne najlepšia cesta. Vlastne to je úplne hrozná cesta. Je to cesta obrovského odporu. Takým spôsobom si naozaj život nepritiahneme. Taký, čo chceme. A teraz dosť dôležitá vec, priatelia, a na zamyslenie, že či poznáme samých seba. Ako to je možné, že keď sa pýtam ľudí, tak 9 z 10 ľudí mi nevedia povedať presne, čo chcú od života. Čo chcú najviac. Povedz mi 3 veci. Konkrétne. Nevedia. Ako to je možné? Lebo nepoznajú samých seba. Viete, ako sa my spoznávame prostredníctvom, ako, pamätáte, keď som pred chvíľou hovoril o tých deťoch? Že ako boli tým systémom vedené? Čo sa tam vlastne všetko dialo s tým systémom? Pamätáte si na to? Ako ten systém ovplyvňoval nás? Tá škola, učitelia, všetko jedno s druhým? My sa spoznávame na základe toho, ako nás vidia ostatní. Jedinou cestou k tomu, ako sa samého seba spoznať perfektne, je meditácia, hlboká meditácia do vedomia. Cez mysel, vlastnú mysel, sami seba nikdy nespoznáme. Pretože ak si myslíme, že aký sme, tak to je domienka, naša vlastná domienka. My sa totiž to nemôžeme vidieť, ale ostatní nás vidia. Ostatní nás vnímajú a sú niečo ako našim zrkadlom. Ale to je taká zvláštna hra, pretože my sa spoznávame pomocou toho, ako nás vidia iní. Sami seba poznáme len na základe toho, na základe akej interakcie s inými ľuďmi vystupujeme vlastne. Na základe tej interakcie sa poznáme. Čiže mi povedal človek, že ty si egoista, ty si slaboch, ty si taký, ty si skvelý, ty si láskyplný, ale ty si aj taký a tak ďalej a tak ďalej. A viete, koľko takýchto informácií a interakcií sme získali len za nejakých 15, 10, 20 rokov? 10 000 interakcií. Lebo sme sa stretli s tisíckami ľudí. A ten istý človek nám viackrát povedal, aký sme. A najzaujímavejšie na tom, že rodičia nám vraveli 1000-krát, že si dobrý chlapec, 10 000 krát, že si hrozný chlapec a že si neposlušný a že si možno aj nadávky, dokonca ešte aj možno bitka. A takto sa spoznávame. Lebo nepoznáme sami seba. A na základe toho sa rozhodujeme, čo chceme v živote robiť, akým chceme byť človekom, na základe toho, čo nám povedali ostatní o nás, naozaj. Je to práve, ono to je taká zvláštna hra, pretože aj my spoznávame sami seba pomocou iných a tí iní zase prostredníctvom nás spoznávajú seba. A je to taká zvláštna hra, pretože ani my, ani oni sa nepoznáme. A robíme si rôzne domienky o tom, aký naozaj sme. Preto je naozaj dôležité ponárať sa do prítomného okamihu. Napríklad meditácia. Vypnúť mysl, nie úplne vypnúť, ale taká taktika, čo aj odporúča Eckhart Tolle, je spýtaj sa svoje mysle, že aká bude ďalšia myšlienka. A vtedy naozaj na sekundu sa to myslenie zastaví, že aha. Napríklad dá sa to takýmto spôsobom. Môžeme to rozobrať nejakej inej alchymii úspechu potom dopodrobná. Ako som vravel, veľa ľudí reaguje rôznymi spôsobmi na úspech alebo neúspech iných ľudí a na základe aj toho sa vytvára nejaké vlastné ciele a veľakrát tie ciele pramenia práve z tých kontrastov, k tomu sa ešte dneska dostaneme. Ale keď
ako som vravel predtým, keď ľudia si vravia pred ostatnými ľuďmi, že mne netreba veľa peňazí, oni sa tým v podstate odsidzujú na chudobu. Áno, znie to hrozne, ale je to tak. Vaše podvedomie si povie, dobre, dieťa moje milované, tak budeš chudobný. Keď odmietame lásku, tak budeme mať zase veľa strachu v živote. A keď si ľudia takýmto spôsobom masírujú a kódujú svoje podvedomie, nie je treba veľa peňazí, však nestačí málo, koľkokrát takých výrazov poviete? Len za jeden deň. Takých zaužívaných výrazov, ktoré vám úplne kódujú vedomie na to, a podvedomie na to, aby ste boli až žili v chudobe. Ale ja viem, že tie peniaze nie sú všetko. To je jasné. Peniaze neriešia všetky problémy, ale riešia tie finančné. A to je veľmi dobrý začiatok pre život. Byť proste finančne, dá sa povedať, zahojený a potom už oveľa ľahšie sa riešia iné problémy. Pretože veľa problémov vzniká práve z toho, že ľudia nemajú peniaze. A preto sú aj rozvody, preto sú aj nespokojné domácnosti a tak ďalej. Čiže dávajte si pozor na to, čo vravíte. Aj v komunikácii s inými ľuďmi. Ja sám si to stále ešte trénujem, sám na sebe spozorujem veľakrát, že vravím úplne bullshity, že prečo som toto povedal teraz. Veľakrát sa mi stalo, že som povedal, že vieš čo, nemám čas. A ja som potom pozoroval na to, že keď hovorím nemám čas, tak sa vlastne tým úplne sa tým blokujem a potom naozaj sa mi zdá, že nemám čas, lebo naozaj si tak vlastne kódujem svoje podvedomie na to, že nemám čas na nič. A tak to potom aj vyzerá, takže radšej používam vetu, vieš čo, momentálne, teraz mám na práci niečo iné, ale nájdem si čas. Dobre? Napríklad. Alebo keď ste v obchode a vidíte tam nejakú vystenú vec, alebo vystené auto v reklame a poviete si, na to nemám. Dobre, dieťa moje milované, budeš mať teda Fábiu. Zabudni na Maybach. Tak si povedzte niečo iné, inú vetu. Alebo nejaký krásny dom vidíte a žijete v otrastom jednoizbovom byte, alebo dokonca bývate s rodičmi ešte, pre Boha, tak to je naozaj zlé. Takže priatelia, vravieť nejakým iným spôsobom tú vetu, že napríklad nie, že nemám na to, ale tento dom už ku mne prúdi, napríklad. Ja viem, že keď takúto vetu poviete medzi priateľmi, tak to znie ako keby ste si niečo strihli do seba. Môžete povedať nejakú inú vetu. Napríklad to, že takéto bývanie, alebo pracujem na tom, aby som takýto dom mal. To je skvelá veta. Pracujem na tom, aby som takéto auto mal. A už vlastne to je veta čoho? Že vychádzate z nedostatku. Vychádzate z toho, že to radostne očakávate, že to už k vám plynie. Lenže koľkokrát si poviete, nemám na to peniaze, nemám na to čas, nemám. No tak, dobre, dieťa moje milované, nebudeš mať nič. Ja ti plním to, čo si želáš a ty si želáš nemať. Takto si to predstavte. Úplne fakt polopatisticky. Ako je potom možné, že bohatí bohatnú, chudobní chudobnejú? Keď som teraz o tom vravel akurát, tak už vám to nejakým spôsobom dáva zmysel? Prečo tí bohatí bohatnú, chudobní chudobnejú? Z čoho vychádzajú tí bohatí ľudia? Z tých frekvencií tej hojnosti. Že? A tí chudobní vychádzajú z frekvencií toho nedostatku. A potom sa čudujú, že stále sa nedarí. Možno aj začínajú nejaký biznis, ale nedarí sa im, pretože stále zabúdajú na to, že ako si vychádzajú z toho nedostatku. A keď vychádzam z nedostatku, priatelia, tak čo dostávam do budúcna? Lásku? Hojnosť? Prosperitu? Asi nie. Asi skôr zase ten nedostatok. Ako sa zamerať na ten dostatok? Ako som už vravel, tak dôležité sú tie slová, vety, ktoré formulujete. Mike Spirit spieva častokrát vo svojich pesničkách, že slová sú to, čo si vytvára, čím si vytváraš život. Veľa úspešných ľudí hovorí, že dávajte si pozor na to, lebo stávaš sa tým, čo hovoríš, že si. Stávaš si tým, čo veríš, že si. Ak veríš, že si chudobný robotník, tak dobre, si. Ale ak veríš, že raz naozaj tým, že takto
konzistentne stále pracuješ na niečom, dajme tomu si buduješ nejaký pasívny príjem, alebo si buduješ nejaký biznis, alebo sa vzdeláš v oblasti osobnostného rozvoja a že raz budeš naozaj ten úspešný človek a že už sa k tomu blížiš, že krok po kroku to ide, konzistentne to ide, nič nie je za jednu noc, tak takýmto spôsobom sa, priatelia, stávajú bohatí ľudia ešte bohatšími. Tým, že proste veria, majú vytrvalosť a konzistenciu. Veľakrát sa mi ale stáva, že aj ľudia majú tie ciele, alebo si ich stanovia. Ak ste si teraz vy napísali svoje, čo naozaj chcem do života, tak to je skvelé, že máš cieľ, ale veľakrát sa to nedarí, že? Nie je to tak podľa našich predstav, že? Veľakrát je tam proste, sú tam tie pády a veľa ľudí potom povie, to nefunguje, kašlem na to nefunguje, to kašlem na to. Koľko ľudí takto, ak ste tu niektorí ľudia, ktorí ste na vysokej škole, koľko z našich spolužiakov tú vysokú školu už skončilo, lebo sa vzdali. Ja som napríklad vyštudoval materiálové inžinierstvo a bolo nás v prváku skoro 50. 6 inžinierov skončilo, priatelia. 6 inžinierov. Tam sa ukázala tá vytrvalosť a konzistencia. To isté platí, čo sa týka vášho biznisu. Keď sa spýtate ľudí, ktorí začínali nejaké podnikanie, úspešných podnikateľov, ktorí to robia 10-15 rokov a sú milionári, sa ich spýtate, koľko prvé roky do toho investovali denne hodín, tak vám povedia 12 až 16 hodín denne. Ale konzistentne, celý rok, celé 2, celé 3 roky. O tom to je presne. Čiže nemeniť cieľ, ale meniť stratégiu. Ten cieľ si nechajte, priatelia, to vám odporúčam, pretože keď budete stále meniť ciele, tak to je ako keby ste boli v aute, máte cieľ Bratislavu. Idete v tom aute a máte cieľ Bratislavu a prešli 2 hodiny a stále nie si Bratislava a poviete, kašlem na to, tá Bratislava tam nie je, otočím to a idem teraz do Zvolena. A potom idete do Zvolena, už ste pri Bystrici a zase to tam nie je a kašlem na to, idem do Košíc a zase to otočím. Nikdy sa do žiadneho cieľa nedostanete, treba na tom cieli pracovať konzistentne, veriť si. Seba dôvera je dôležitá. A sebavedomie je tiež dôležité. A málo ľudí vie, čo je sebavedomie. To nie je to, že som nejaký egoista namyslený a teraz všetkých tu ponorím do vody. Sebavedomie a zdravé sebavedomie, priateľe, je to, že som si vedomý svojich nedostatkov a som si vedomý aj toho, aké mám výhody, aké mám dobré vlastnosti. To je dosť dôležité si uvedomiť tiež. Toto je zdravé sebavedomie, ktorými to naozaj dosiahnete ďaleko. Tú pokoru som sa ja učil veľmi dlho byť pokorný, ani som nevedel, čo to je byť vlastne pokorný. Rešpektovať iných ľudí. Rešpektovať seba takého, aký som. Aj keď mám nedostatky. Ale pracujem na to, aby som sa zlepšil. Pokora. S takýmto prístupom naozaj to dotiahneš veľmi ďaleko. A preto je dôležité pozerať sa dovnútra seba. Ako som hovoril o tej meditácii, to je naozaj spoľahlivý taký spôsob, akým sa môžeš spoznať. Lebo aj z modlitby napríklad Otče náš poznáme ako v nebi, tak i na zemi. Ako v nebi, v nás, vnútri, tak i na zemi. Lebo my vnútri máme Boha, vnútri máme to svoje nebo, tú svoju dušu, to svoje podvedomie. Nazvite si to ako chcete. Ale ako v hĺbke, tak i na povrchu. A tu je krásny obrázok, ja som ho vybral, lebo fakt ma ohúril, pretože tá hladina je ako keby práve ten prechod medzi tým nehmotným svetom podvedomia, vedomia a tým hmotným svetom, ktorý my tu vnímame svojimi zmyslami. To je nádherné, ako to zrkadlenie tam je vidno na tom obrázku. Presne to, čo si vytváraš v sebe, sa ti odzrkadlí krásne do reality. Ak si človek, ktorý sa dáva a venuje sa ľuďom a buduje ľudí, buduje lídrov, buduje úspešných ľudí, tak aj ty sám budeš úspešný. Ale ak dávaš ľudí dole, zosmiešňuješ ich, tak sám budeš zosmiešnený. Napríklad. Ak v hĺbke, tak i na povrchu. Nezabúdaj, vždy sa pozeraj v prvom rade a spoznávaj samého seba. To je to najdôležitejšie, čo vlastne, kvôli čomu si prišiel na túto krásnu planetu Zem, aby si spoznal
samého seba, aby tvoja duša mohla skrz teba, skrz tvoje hmotné telo zažiť svoj cieľ, ktorý má na tejto planéte. Čiže treba očakávať vždy to najlepšie. Dajte si dar na Vianoce, dajte si najväčší darček pod Vianoce a spravte so sebou sľuby. Napíšte si tie sľuby. Sľubujem, daj si meno. Tu pozerám ľudí, ktorí sú tu dneska nahlásení, neviem, či tu ešte sú stále. Tak si daj Jakub, Marek, Alex, Filip. Napíš si ja, vaše meno. Sľubujem si, že budem odteraz celý budúci rok 2021 očakávať každý deň od toho dňa len to najlepšie. A to neznamená, keď sa to nesplní, že mám byť sklamaný. Práve nie. To znamená, že to ku mne prúdi, že som niečo začal a musím to dokončiť. To je očakávanie toho najlepšieho, pretože keď to zdáš, tak neočakávaš to najlepšie, ale zdal si to. Hej. Zdať sa dokáže každý. Úplne každý sa dokáže zdať, nie každý dokáže vytrvať. A tam sa pramení práve ten úspech. Čiže keď sme pri tej vytrvalosti, tak pozrite sa na ten obrázok, vidíte tam obrovský kaňon a ak ten kaňon, čo vlastne spravil ten kaňon? Tá rieka, tá vyhlbila ten kaňon, ale nie pre svoju silu, ale pre jej vytrvalosť. To je to, ak som hovoril s tou vysokou školou, takisto to aj s vašim biznisom, priatelia. Ak nie si vytrvalý, tak proste to vzdáš. Ak to vzdáš, tak smola. Áno, tak ľudia potom žijú celý svoj život. Alibisticky sa na niečo vyhovárajú, na nejaké vonkajšie okolnosti a zabudajú, že oni sú tou jedinou okolnosťou, čo tvorí ich život. Takže buď ako tá rieka, buď vytrvalý. Keď sa to týka čohokoľvek. Keď som minule streamoval, tak tam bol taký, ak ste nevideli ten stream, tak si pozrite do záznamu. Mal taký perfektný obrázok s takým rádiom, ktorý vlastne rádio, čo vysiela. Aj vy máte doma rádio, dneska má každý rádio aj v mobile. Keď chceš vysielať stanicu 107,5, chceš sa na ňu pripojiť, musíš ju vysielať. Musíš vysielať na tej frekvencii tej stanice, aby si sa na ňu pripojil. Tak dajme tomu, že tvoj cieľ je 107,5. Ale keď vybruješ na 105,6, nikdy sa nedostaneš na tú frekvenciu správnu. Nikdy sa s tým nezladíš. Takže základ správneho priťahovania si svojich cieľov je vysielať to, čo chcem. To dokáže každý. Vysielam, áno, jupi. Prežívať to tu a teraz. Žiť radostne už tu v prítomnosti. Nie, že budem rád, keď príde ten cieľ, až vtedy sa budem radovať. Dobre, tak fajn, tak nikdy sa nebudeš radovať, lebo vždy to dávaš do budúcnosti, tak smola. Čiže už tu a teraz sa musíš cítiť perfektne z toho, že to k tebe prúdi. A tá tretia najdôležitejšia vec je dovoľovanie. A to je presne to, že idem vysielať konzistentne na tej stanici, aby som to dovolil sa tomu dostať do môjho života. Lebo bez toho dovolenia, že to do svojho života nedovolím vstúpiť k tomu, tak nikdy to nepríde do tvojho života. Môžeš sa snažiť, môžeš robiť čokoľvek, aby ti ten biznis narástol. Môžeš robiť úplne čokoľvek, snažiť sa strašne moc, ale keď máš zlý mindset, ako spieva Spirit, nemôžeš mať pozitívny life, keď máš negatívny mindset. To je úplná pravda, lebo máš nízke frekvencie, ako chceš dovoliť, aby si vysokým frekvenciám povolil vstup do svojho života. Nedá sa. Neexistuje. Nedá sa. To by som musel porušiť zákon, že sa nedá. Takže 3 základné veci. Akým spôsobom prežívať tu a teraz, to som už hovoril. Akým spôsobom dovoľovať. Tak priatelia, to je veľmi jednoduché. Nie je to také ťažké, ako sa zdá. Pretože ako viem, že to do svojho života nedovolujem prísť? No takže sa cítim zle. Pamätáte si z minulej hodiny emočný navigačný systém? Ak sa cítim zle tu a teraz, znamená to, že mám zlé myšlienky, pretože najprv je myšlienka, alebo ešte by som povedal, najprv je pozornosť, to čo vnímam, potom príde myšlienka a potom príde pocit, emócia. A keď proste
cítim nedostatok, je to kontrast. Naznačuje mi to, že pozor, halo, emócie bijú na poplach, pozor, halo, máš zlé myšlienky, zase nerezonuješ s tým, čo naozaj chceš v živote. Áno, je to dosť dôležité pochopiť, že ten kontrast, ten vám hlási zmenu. Keď máte v živote nejaké zlé obdobie, to je takisto kontrast. Ja by som to mohol nazvať aj korekcia. Korekcia za lepším životom plným hojnosti, prosperity, zdravia, bohatstva. Keď sa niečo zlé stane, tak to je korekcia. Je to ten kontrast. Máte možnosť voľby. Ako teraz zareagujem? Budem teraz spadnem do depresie a budem to rok sa lutovať? Že som sa stal obeťou okolností? Alebo si poviem, ja som tá okolnosť. Ako som si to vytvoril, tak si to dokážem aj sám znova napraviť. A tým si dávate obrovskú silu naspäť k sebe. Pretože tým vlastne nedávate silu okolnostiam, ale sebe, ako jedinej okolnosti, ktorá si môže za tento život, čo má. Čiže to je to umenie dovoliť si. Zobrať zodpovednosť do svojich vlastných rúk. To je to jediné, čo je dôležité. To umenie dovolovania si toho lepšieho života. Ano. To je na tom práve to krásne, že my to máme v rukách. Nikto iný, ale my. Dobroš. Napríklad tieto vlastnosti, ktoré častokrát možno cítite, to je tiež kontrast, to je tiež korekcia. Ak cítim strach, tak viem, že mi treba lásku. Viac lásky. Ak cítim z niečoho strach, viem, že potrebujem do svojho života privaliť viac lásky. Super, ďakujem. Ďakujem ti emócia, emočný navigačný systém, že si mi dal najavo, čo mám robiť. Ak cítim pochybnosť, tak potrebujem cítiť jasnosť. O niečom pochybujem, musím si byť sebou istý. Musím mať vo veciach jasno. A o niečom pochybujem, nemám vo veciach jasno. Takže ďakujem ti emočný navigačný systém. Ak cítim zmätok, potrebujem cítiť harmóniu. Asi nemám v živote harmóniu. Nech čokoľvek cíti z týchto troch pocitov. Tie sú tie základné. Nech sa jedná o čokoľvek, o vaše zdravie, o váš biznis, o vaše zamestnanie, školu, vzťah. Ak cítiš strach, pochybnosť, zmätok, tak vieš, ak cítiš strach, potrebuješ viac lásky. Ak cítiš vo vzťahu strach, nemáš v ňom lásku. Ak cítiš v zamestnaní strach, nemáš v ňom lásku. Ak cítiš pochybnosť alebo zmätok niekde, či už v vzťahu, v biznise, tak buď nemáš teda v tom harmóniu, alebo nemáš v tom jasno. Ak cítiš pochybnosti, nemáš v tom jasno. Potrebujem si teraz určiť jasne, čo naozaj chcem. Veľakrát ľudia cítia pochybnosť alebo tzv. Úzkosť v živote. Prečo? Lebo nemajú vo veciach jasno, nemajú jasný cieľ. Ich myseľ je potom úplne zmetená a tým pádom nie je v harmónii s telom. A pocity sa objavujú na tele, nie v mysli tu v hlave, hrudník, stehná, krk, brucho. Práve tam, kde sú čakrové body. Tam sa to najviac prejavuje. Áno? Strach cítite často pri tej srdcovej čakre. Pochybnosti cítite na tej solar plexus. Tam máte pochybnosti, úzkosť, tak žalúdok. Zmätok cítim na koreňovej čakre, lebo nie som vôbec zastabilizovaný, nemám harmóniu. Sledujte svoje pocity. To vám priniesie do života oveľa jasnejší obraz toho. Vaše telo s vami spolupracuje, vaše podvedomie s vami spolupracuje. Ale musíte aj vy chcieť, teda vaša myseľ musí chcieť tiež spolupracovať. A vy nie ste myseľ. To je len nástroj, ktorý vás dokáže ovládať perfektne. Nenechajte sa ním ovládať. Buďte vedomá bytosť. Čiže napríklad mne sa toľko kontrastov priateľia stali v minulosti. Napríklad kočka ma pustila k vode a ja som vtedy si hovoril, že ty kokos, moje ego neskutočne utrpelo. Fakt, ako moje ego vtedy neskutočne utrpelo. A som si povedal, že ty kokos, tak fúha, napísala mi zoznam vecí, že aký som. Ty kokos, tak to bolo rana. Podpáľať, ja som bol z toho naozaj vydretý úplne. A vtedy som si povedal, že dobre, mám zlé pocity, asi je niečo zlé. So mnou. S kým iným? So mnou. Vždycky to je o vás, o niekom inom to je. Vždycky to len o vás. A vtedy som si uvedomil, dobre, tak musím sa z toho poučiť.
A viac som sám seba spoznal, priatelia. Ľudia, ktorí len tak plávajú životom, nemajú tie kontrasty silné, tak nespoznajú sa poriadne. Nedosiahnu ani žiadne veľké ciele. A ľudia, čo majú obrovské kontrasty v živote, ďaká za ne. Preto berte zlé obdobie ako dar. Pretože keď sa vám darí, tak fajn, čo sa z toho naučím? Ale z tých chýb sa naučíte najviac, buďte za ne vďační. Ďaká Bohu, že tu bola taká chvíľa, že tu boli také ťažké mesiace, že tu nastala tá situácia, že sa mi toto stalo, že mi možno niekto umrel, že sa proste niečo stalo, že som ochorel, proste, že som, dajme tomu, aj ja som dostal napríklad zápal srdcového svalu a bol to tiež obrovský kontrast, rána pokvás, asi by som mal začať žiť zdravšie. To sú tie kontrasty, ktoré keď sa vám dejú, buďte za ne vďační, pretože to je tá korekcia. To je práve to, čo vás má posunúť ďalej a posunie. Ja som sa napríklad vďaka tejto udalosti stal lepším človekom, citlivejším človekom. Ja som bol vtedy úplne strane, som bol egoista, úplne sebec. A ani v biznise sa mi moc nedarilo vtedy, pretože som bol sebec, egoista, videl som len seba. A zistil som, že ak chcem, aby biznis rástol, musím sa dávať, musím sa rozdávať. A keď sa dávam, tak aj dostávam. Ja by som len bral vtedy. To nešlo ale, že? Tak muselo niečo prísť. Ďaká Bohu za to. Alebo bolo obdobie, kedy som priatelia ja, ktorý teraz vážim 87 kg, vážil skoro 115. 2 roky sa mi nedarilo sa mi proste schudnúť. Nedarilo, lebo som videl svoj aktuálny stav, stále som videl ten svoj aktuálny stav. Proste, že som tučný. To je presne to. Že som sledoval to, čo nechcem. A vychádzal som z nedostatku. To sa dá aplikovať, priatelia, aj na peniaze, aj na zdravie. Ak sledujete to, čo nechcete a rozoberáte to, ja poviem to, že keď rozoberáte hovno, tak sa zahovníte s prepáčením. Čiže ja som si vtedy povedal, lebo som akorát náraz v Portugalsku a si rájem dobre stačilo tejto tučnoty, už tu mám plné zuby a začal som si svoje telo vážiť za to, že mám nohy, že mám ruky, že môžem chodiť, že sa môžem postaviť, že môžem dýchať, že môžem vnímať, že môžem vidieť. A stala sa obrovská zmena za rapidne krátky čas, za 4 mesiace sa podalo to, čo sa nepodalo za 24 mesiacov. Za 4 mesiace skoro 20 kg dole. Začal som proste zdravo jesť, pravidelne cvičiť, spalovať. Za 4 mesiace prišiel som na Slovensko úplne iný človek, fyziologicky, ale aj psychicky som sa cítil oveľa lepšie som spával. Takže je to o tom, čo sledujem. Čo sleduješ? To si. Kde dávaš pozornosť? Takým si. Ak dáš pozornosť na to, že ak sa ti nedarí, ako nemáš peniaze, no tak čo čakáš od života, priateľu? Buď sa aj trošku kritický. A ja som musel byť. Čiže precítiť cieľ, ako keby si už mal teraz. Nie je to ľahké, ale dá sa to spraviť nejakým iným spôsobom. Kolik mi bylo? Vieš čo? Vtedy mi bylo 21, 22, keď som bol taký tučný, asi tak nejak bol. Bol som nejaký prvák, druhák, na výške som bol. Tak nejak. Čiže toto je dôležitá vec, aby si začal, alebo začala byť vďačný za to, čo už chceš, ako keby to bolo. A práve nie je to ľahké, dobre, ja viem, lebo proste musíš oklamať mysel. Ale môžeš to robiť takým spôsobom, že už to k tebe prúdi. Ale ťažko sa takéto niečo robí, keď k tomu nerobíš adekvátne kroky. Napríklad, chcem postaviť obrovskú organizáciu, obrovský biznis. Ale sedím a nič nerobím. A mám zo seba potom pocit, ako keby som bol hnoj. Prepáčením. Je to tak. Ale keď na to makám, sústavne, konzistentne, robím, makám, mám výdrž, mám zo seba lepší pocit, oveľa ľahšie ide všetko. To sa dá aj vo vzťahu aplikovať. Ak si všímam len tie negatívne veci toho partnera, tak jasné, že sa ten vzťah rozpadáva, lebo si všímam len to zlé. Prečo si nevšímať radšej to dobré len? Ako som vravel, vyzýval som vás všetkých, aby ste začali vnímať to najlepšie a očakávať to najlepšie od života. Predstavte si to tak,
Ak som vravil s tým príkladom, s tým Bratislavou, s tým Zvolenom, s tými Košicami, hej, že vždycky to otočil chlap, lebo nevedel, že tam naozaj príde, že tá cesta bude vždy klukatá. Počítajte s tým, že to bude proste mať nejaké, keď vidíte na nejaký, sú to proste kopce a doliny. Vidíte na kopec a chcete ísť na ten vyšší ešte, tak viete, že musíte zliezť do doliny, aby ste mohli na ten vyšší. Vždycky to tak je, priatelia. A ľudia by chceli ísť takto bleskovo hore, a najlepšie za jednu noc, že? To tak nejde, ale nefunguje to tak. Treba prejsť nejakú cestu, treba sa stať lepším človekom. Treba zo seba viac dať energie, dávať sa ľuďom. A veľakrát to vyzerá takto, že je tam nejaká oklúka. Najradšej by to zobral cez tú horu, pretože tam nie je tunel, že? Ale je tam oklúka do toho mesta. Čiže rezonuješ, ak rezonuješ s tým, čo chceš dosiahnuť, aký chceš byť, tak sa ti to samozrejme do života dostane. To je zákon rezonancie. Ak rezonuješ s tým, čo nechceš, no tak čo čakáš, že sa stane? Že budeš rád? Asi nebudeš rád. Pretože rezonuješ s tým, čo nechceš. OK? Čiže s čím rezonuješ, tým si. Takže dneska, čo tu bolo, čo naozaj chceš? Napíš si to. Píš to v prítomnom čase. Dovol tomu prísť do svojho života. Dovol si. Rezonuj a tvor podľa zákona rezonancie. OK, priatelia. Ja verím, že táto hodinka alchymie úspechu vám dala to, po čo ste sem prišli. Samozrejme, vždy budeme nejaké iné témy rozoberať, ale ak som vravel na začiatku, vyzývam vás, priatelia, aby ste žili hojnosťou, prosperitou, zdravím, každý deň v roku, nielen zajtra, keď sú Vianoce. Každý deň si vytvárať hojnosť, prosperitu, zdravie. A aj tak podľa toho konať. Nielen hovoriť, ale aj konať. Takže, priatelia, ocením, keď dáte follow na Instagrame Alchymia úspechu, takisto na tomto YouTubeovom kanáli alebo aj Facebookovej stránke. Priatelia, prosím vás, ak máte nejaké témy, ktoré by ste radi prebrali, ja som tu dával aj svojim fans na Alchymii úspechu, ako som sa pýtal, čo by chceli počuť. Určite napíšte ku komentáru, aké témy by ste radi prebrali. Ak sa hanbíte do komentáru, píšte osobnú správu na Instagram. Za chvíľku tu prídu tie názvy tých stránok. Takže dúfam, že dnešný deň, streda 18. a táto alchymia úspechu vám dala čo najviac. Začneš trošku viac si dovoľovať toho dobrého a prestávať používať slovo proti sebe, ale práve ako obrovský nástroj slovo používať na to, aby nám slúžilo. Takže, priatelia, pozdravím vás a uvidíme sa takto o týždeň, v stredu o 18. Pekný večer, krásne prežitie sviatkov v kruhu rodiny a maj sa.